Chardonnay ročník 2015, neskorý zber, Malokarpatská vinohradská oblasť, Čachtice. Ak by som hľadal také spojenie, že teroár a odroda, tak jednoznačne pre mňa je to práve Chardonnay z lokality Čachtic. Čachtice, pôvodné podložie Dolomity, Vápenec. Práve toto je pôvodné podložie, ktoré dáva vyznieť odrody Chardonnay, aspoň pre mňa. Vôňa, ale aj chuť, je veľmi minerálna, pevná, trošku zemitá. V závere trošku arašidové máslo a taký pečený chlebík. Áno, je to spôsobené tým, že víno zrelo a časť i kvasila, čiže fermentovala v drevených sudoch. Práve tá fermentácia v drevených sudoch a to, že víno je obohatené o elegické taniny, dáva vínu ďalšiu perspektívu. Samozrejme, možno nie je to víno primárnej aromatike tak výrazné. Nedominuje tak výrazné ovocie. Na druhej strane je štruktúrálne. Má viac vrstiev, viac vnemov. O to dlhšia je persistencia a o to dlhšie je životnosť toho vína. Je to charakteristické burgundské víno. Chlebová kôrka, pečený tolstík, arašidy, osolené maslo. To sú všetko nuancy, ktoré charakterizujú Chardonnay. Chardonnay, ktoré vyzrieva v dreve. Ak máte hrá, víno, Chardonnay s dotykom dreva, myslím si, že to je správny typ. Na zdravie.